Čaute, moje meno je David a ja vás vítam pri ďalšom let's play na mojom kanáli. Dneska som si vybral hru Bulánci. Je to vlastne hra vankúšov, ale k tomu sa dostaneme. Túto hru som hrával ako malý, tak chcem vám o niečo povedať, lebo pozrel som si zaujímavosti, kedy bola vyrobená, ma zaujímalo a takto. Čiže hra sa vydala v roku 2002. Mala iba 3 MB, ale tým, že bola čoraz viac sťahovanejšia, pribudali nové updaty dosť často, ktoré sa týkali zbraní, map, čiže prostredí rôznych a tak. Zaujímavosťou tejto hry bolo, že hru mohli hrať 4 hráči naraz. V roku 2006 pribudol obrovský update, kde ste vlastne túto hru už potom mohli hrať cez internet multiplayer. Čiže to bol update v roku 2006. V 2011 sa táto hra prestala nejak ďalej vyvíjať, proste ukončil sa jej vývin, dá sa povedať, a hra sa premenovala na Combat Pillows, čo znamená boj vankúšov alebo bojové vankúše. A teraz sa vlastne dostaneme k tomu, že sú to vlastne vankúše, ktoré medzi sebou bojujú. Tuto vidíte, toto je vlastne ten vankúš. A bojujú, proste strieľajú sa. Tu je tiež niečo o tom písané. To je všetko? Aha, nie. To je všetko. A tu máme iba po rok 1998. No neviem, teda čo to je. No ale už to neviem čítať. Takže my dáme jeden hráč, dáme dále. Je to vlastne po česky, sa mi zdá, že to je česká hra. Tu máme tieto rôzne levely, to sú tie mapky, čo som spomínal vlastne. Koľko je ich? 2, 4, 6. Že by sme si dali... Lebo rozmýšľal som, že za jeden let's play by som to všetko spravil, ale to by bolo dosť dlhé. A... tá hra není až taká, no neviem proste. Čiže asi to rozdelím, že prejdeme 2 mapky, ďalší let's play 2 mapky a ďalší let's play 2 mapky. No, uvidíme. No tak to asi spravím teda. A dáme sa modrý. Nastavení. To dobre, to môžem nechať, to je presne vyrovnané. Tak ideme na prvú mapku, na prvú hru. Ešte... ovládanie, na to ovládanie musím prísť. Ktorý som? Tento som. Medzerníkom strieľam. Tam je zbraň. To čo bolo? Kde som? Tu som. Čože, ja som neviditeľný. To som nevedel, že sa dá. Že byť neviditeľný. A vidíte, že proste sú to naozaj vankúše, že vidno, keď do nich strelíte, že ako z nich vylietáva perie a takto. Čiže to je všetko vidno. Úplne bez problémov. Zajačík, ahoj. Mám rád zvieratá, nic si o tom nemyslíte. Mám rád veľmi zvieratá, hej. Čiže neberte to nejak tak. Ale proste tu je to jedno, proste je to hra. A tak. Treba to brať s rezervami, hej. To som nechcel, toto som teraz naozaj nechcel. Som nevedel, že neprestrelím cez to. To čo bolo? Toto som naozaj nevedel. A zase sme neviditeľní, jo. To je dobrá vecička toto. Hru som teda skúšal párkrát. A to čo bolo? Ale prvýkrát ma zabili. K tomu sa teraz asi dostanem. Že... kde som? Som v domčeku. No... že na konci nám proste vyskočí taký graf, alebo proste taká tabulka, že koľkokrát sme boli my zabití a koľkokrát sme zabili a vlastne zoradí nás, lebo tam sme vlastne
traja. Traja. Už mi šibe. Nie sme tam traja, tam sme asi 7. Že 7 proste, 7 vankúšov. Alebo ako to povedať, no. A vlastne zoradí na... Sme tam podľa mien zoradení. A asi tak. Ty kokso! Dúfam, že budeme aspoň... 2, 1, 0. Koniec. Sme tretí, to je celkom dobré. To je celkom dobré. Tu je to, vidíte? Žezlík, kapslík, bulík. Top 3. Čiže tuto nám ukazuje... Zabil som 17, mŕtvý som bol 7 krát. Aký rozdiel? Akože v čom? Nechápem. Akože v čom rozdiel? 20, 15, 10, 10, 5. Nechápem akože aký rozdiel, v čom je rozdiel. Ale dobre, podstatné je, že sme skončili tretí, čiže máme medailu. Teda, nemáme. Ale to nevadí. Jak sa posuniem? Dobre. Teraz necháme sa... A to sa dá premenovať! Takže jasné, je tam jasné, aké meno si dáme, hej. Vybíjená. Takže ideme skúsiť druhú mapku. A... Start. Ospravedlňujem sa za tie čierne kraje, ale nedalo sa mi to nejak prestaviť, nastaviť a proste je to na iné rozlíšenie, no. To čo je? Ešte som ani nezačal poriadne. Dobre, bam. Bam. To čo bolo? Koľkatých sme už zabili? Mne sa to nechce nech počítať extra. Ale jasné. Ja ho netrafím, ale on ma trafí, hej. To je úplne... Vidím, že tuto asi nebudeme medzi prvými. Bereme všetky zbrane, čo tu sú. Ty kokos. Neserte ma. Veď som poriadne nikoho nezabil. Vždycky ma portne pred nejakého čuráka, ktorý ma hneď zastrelí. Ty kokso, kde som? No úžasné! Do riti, ale... Toto nie je normálne. Toto už nie je možné. To sa nedá zabiť. Nedá. Tu máš. Ťa dostrieľam. Tu máš. Tu máš. Myslím si, že nebudeme v top 3. To je... Keď to bude, že každý level o niečo ťažší, tak akože... Sorry, toto nebude dobré. To bude veľmi zlé toto. Idem si pre nejakú zbraň. Tu máš. Dobre. Jasné! Už strácam nervy. Podľa mňa ani by ma to nebavilo, pretože by ma určite... Vidím to tak, že dneska už nebudem mať náladu na nejaký tretí. Na nejaký tretí level, alebo na tú tretiu mapku. Čiže asi to spravím veľmi jednoducho, že to ukončím po tomto. A spravíme si nejaký ďalší let's play potom. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Strieľaj. Dobre, dobre. Možno sa ešte dostaneme na nejaké dobré miesto. Fú, dobre, uhol som sa mu. Nie, ja som nemal nabité. Ale akože tá hra je celkom akože taká riadna. Ešte ich postrieľame, ešte, nie, nezomieraj. 5. No, v tom bol problém, veľa ma zabíjali. Boli by sme zase tretí, keby ma nezabili 23 krát. Terčík, no, ten bol posledný. Ty kokso. Jaj, aha, ja už som na to prišiel. Ten rozdiel to je medzi
Akože ten rozdiel to je medzi tým, koľkokrát si bol zabitý a koľkokrát si bol mŕtvý. To som si teraz podľa toho 6. terčíka. Lebo on 10 zabil, 10 krát zabil niekoho, 10 krát zomrel, čiže rozdiel 0. My sme zabili 27 krát, zomreli 23 krát, takže rozdiel 4. Prvý, čiže žezlík, ten je furt prvý, zabil 30, áno, zabil 30, mŕtvý bol 10 krát, čiže rozdiel 20. No, to je no, dobré. Takže skončili sme 5. Nie je to najlepšie miesto, nelúbi sa mi to. Ale tie ďalšie dve mapky, ďalšie 2 levely si prejdeme až v let's play, ktorý bude inokedy. A idem teraz ešte asi natočiť nejaké videjko do série hry pre každého. Idem asi to spraviť, uvidím ako to stihne, možno to nenatočím, možno hej. Uvidím. A táto hra mi vnúkla taký nápadík na ďalšiu sériu, ale uvidím ako to dopadne. Čiže uvidím, no. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky ohľadom hry alebo niečoho iného, neváhajte, napíšte dolu do komentárov a budem veľmi rád za odbery. A ešte je mi ľúto, že takto nakoniec, ale keďže som spomenul tie odbery, chcem sa poďakovať tým 3 odoberateľom, od ktorých som tento odber, alebo teda subscribe už dostal. A teda chcem sa im ešte raz poďakovať. A vy teda lajkujte, komentujte, poprípade odoberajte. A ja sa s vami lúčim. A čaute.